Takže čaute ľudia, vítam vás od nového videa z Minecraftu a dneska si ideme urobiť niečo špeciálne, ale trošku vám to ukážem. Urobil som si už Angel Table. Tunak stala sa taká nehoda, ja som toto video už natáčal, ale priznám sa, zabudol som si zapnúť mikrofón, takže to zatiaľ urobil a uvidíte potom, čo urobíme. Tak mám aj sliepočky, mám ich tu docela dosť. A tunak mám svoje doly. A tunak mám nejaké farmy, sugarcane farmy, tunak mám moje ovečky a kravy. Už ich tu mám celkom premnožené. Tak toto je moja tak afko domček a ono sa vyzerá, wow, to je také strašne pekné. Bro. No dobré, tunak je takto moje poličko, tunak afkujem. A môžeme si dať ďalej. Akože už tu niečo takého moc nemá. Tam mám ťaženie, že tam ťažím rôzne. No proste tam ťažím stone. A hlavne na toto video som celkom naťažil stovník. Do naťaženie stone ty vôbec. Takže myslím, že môžeme začať tým armorom. Takže najlepšie je, že ja už diamond chestplate mám. Tak ja si zoberiem diamontiky a idem si to vykraftiť. Je to tam. Je to tam. Dobre. Môžeme na to. Takže ak poznáte kanál doslova Maty, tak určite poznáte jeho 1000-dňovú sériu Hardcore, kde urobil vlastne údolie kvetov, ale tak nebude to, tak niečo podobné sa budem snažiť urobiť. Chcem tu robiť nejaké krásne hory okolo toho, určite zatentujem túto dieru, ešte možno to nagrobím, ja zrejme necháte sa prekvapiť, ale od začiatku sa mi toto miesto zapáčilo a nebojte sa, tamto pôjde raz preč. Tu nebude mať hrad, ako on. Takže myslím, že toto tu bude hlavne inšpirované jeho svetom, takže môžeme sa za to vydať. Chcel by som ešte pokácať nejaké stromy, ale teraz asi idem teda urobiť toto tu. Tak asi idem najprv vydizajnovať tú rieku, takže sme si nejakú tú hlinu. Idem na to. Takže ako to robíme? Ja to skúsim urobiť nejak takto. Dobre, takže ľudia, konečne som to urobil, neviem ani ako mi to trvalo, ale tak idem to už asi, neviem či to mám zaplávať, lebo premýšľal som a ako som tu nachodil, tak ma napadlo, že ono by to bolo nie len, že potiaľ to, ale že by to bolo až potiaľ to, že až tu by bola voda. A že aby som to robil také väčšie, aby som tu robil mostiky a aj tady to by to šlo. Tak ešte rozmýšľam, že či to idem teraz zaplavať, alebo nie. Možno iba toto zaplavím. Pozriem si ako plán. Dobre, tak som sa rozhodol, tak idem sa tu trošku aj tu poupravovať, že asi kde bude to jazierko a tak. Tak sa vám teda potom ozvem. Dobre, takže už to tu mám celkom vykopané, tunak sa nič nezmenilo, ale tunak som trošku pomenil, no trošku dosť, tunak som robil jamu, tunak ako keby takú jaskynku, ktorá bude potopená sem som dal to. No ale tá jaskyňa v podstate bude celá potopená, takže GG. Tak, môžeme ísť na potápanie. Dobre, takže už to mám úspešne zatopené
akože vyzerá to docela cool. Že, no nevyzerá to tu zatiaľ úplne prirodzene, ale tak uvidíte. Tak na začiatok by som tu urobil nejaké mostiky alebo také niečo. Deep Slate. Dobre, takže to budú moje hlavné bloky asi toto. Aký mám urobiť dizajn? Toto. Takto. Takto. Robím asi 3 iba. Takto. A teraz to isté skúsim robiť tunak. Môžem to teda urobiť. Toto by... Jak to bude vyzerať, keď sa dám trapdory? Zla. Jo, vyzerá to celé v pohode. Asi takto to robím celé. Ešte som mi nekoča. Ja som hlavný. Ako to tam dole vyzerá z mostu pôjde. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dáte like a odber a máte sa fantasticky.